a je zapnutý, takže čaute ľudia, tu je Fixereska a so mnou je tu Kubáš, ktorý tiež krváca. A áno, Kubás, to je jedno. Tak a sme na mojom po dlhom čase na mojom serveri. Má aj on vlastný server, ale no tak. Proste mám už vlastný server a to je dobré. Potom som, ďalšia dobrá správa, že som zistil, ako si spraviť vlog, ale u mňa sa to bude volať vlog. Vlog. No a po dlhom čase sme prestali u bani, ale ja som sa nudil na serveri a nemal som, sa mi pokazil Snagit a musel som si stiahnuť Fraps a ten zase bol za platenie a ja som si ho kúpil a tak. Ale toto bude veľmi krátky diel, lebo to už nemusím vysvetľovať. Nač to vôbec vysvetľujem? A to je jedno. Potom budeme mať ešte ďalšiu sériu na natáčanie cez mobil. No to povieš ešte teraz, keď sme už pred 5 minútami začali, že? Nevadí. No a Kubaš vás pozdravujem, potom tu bude ešte aj môj druhý kamoš a budeme tu traja. Že? Áno. A to je... Potom vám dám ich kanály, obidvoch. Budú v odkaze. A tak. Potom budeme mať natáčaciu sériu cez... Kto mi to končil ruku? To je fajn. No a budeme mať tak natáčaciu sériu cez mobil a budeme natáčať napríklad, čo ja viem, Lego, alebo čo ja viem, čo tutoriály na také, ako spraviť Venoma, alebo také niečo. No, ďalej. Viem, že už nie som na to veľmi, ale... No a potom budú ešte aj vlogy, to som vravel. Dobre, tak... budeme natáčať aj na Slendermana, Amnéziu a čo ja viem, čo aj na iné hry. Dobre, teraz sa ideme vybrať na survival s čistým inventárom. Áno, ale teraz na survival, lebo toto je pokračovanie série na môj server, vieš. No ale teraz konečne už tu je jeden. Tak poďme zbierať najprv asi drevo, čo? Dobre, a tak ideme zbierať drevo. Stačí nazbierať takto drevo, potom ísť do bane, tam si vybaňovať kamennú a máme tu nastavený tak plugin toto 3 asist a takže stačí vyhrabať spodný blok a vlastne nám to zrúbe celý strom. Ale len so sekerou. Takže si... Čo iron? Aj tak. Môže to byť aj cez kamennú, aj cez drevenú, ale drevená zase je na Word Edit. Takže radšej nebudeme dráždiť. Ja spravím tento pracovný stôl. Tu je pracovný stôl, Kubaš. Hej, dál, to je jedno. No, tu máme tento, takže si spravíme tyčky. Takto 8 máme. Raz, dva,
3. Toto je 1, 2 a ešte tu si spravíme takto. A ešte čo nám chýba? Sekera drevená. Tak, dobre, môžeme ísť pod zem. Takže ideme pod zem. Čo sa stalo? Nič. Nič. A toto Deep maska to na čo? Potom uvidíš. Áno.